Rozvody, horiaci vysávač či zlaté padáky. Aj takéto príbehy píše Sám život v Košiciach. Sledujte a kochajte sa. Ak ste si mysleli, že rozchod Daria Rytmusa bol rozchodom roku 2018, tak ste sa mýlili. Cestu spoločného života sa rozhodli ukončiť manželia Kabrheľovci, Nora a Versace. Svadbu mal tento luxusný pár v januári 2017 a dnes už je podaná žiadosť o rozvod. Kto vie, či sa mali naozaj tak radi, alebo to bol účelový sobáš. Myslíš preto, aby sa Nora vyhla hroziacemu trestu nástupu do väzby? Nie, určite nie. Tiež si myslím. Niečo sa končí, niečo sa ale začína a my sa už teraz môžeme tešiť na nastávajúcu svadbu, ktorá bude v novembri. Prominentnú svadbu Martina Jakubca a... Božanky. Napriek tomu, že parašutistická sezóna sa pomaly končí, niekoľko zamestnancov sa rozhodlo vyskočiť z Košickej župy, a to rovno s 260-tisícovým zlatým padákom. Presne toľko peňazí rozdal raz čo 25 úradníkom, ktorí na ne podľa zákonníka nemali žiadny právny nárok. Práve preto sa stal Rasťo trňkom v oku mnohých médií, ktoré ho za tento počin ostro kritizujú. Ale čo, veď treba sa vedieť aj odmeniť. Košickí hasiči budú ešte dlho spomínať na jednu milú pani domácu z Ružovej ulice na terase. Práve tej začal v rukách pod náporom horlivého upratovania dymiť vysávač. Dym z neho bol ale taký intenzívny, že sa susedia domnievali, že horí, a tak zavolali bojovníkov s ohňom. Izo šekerami. Tí sa na Rúžovú ulicu dostavili v plnej paráde, v piatich autách. Po preskúmaní bytovky ale zistili, že sa žiadna párty s ohňom nekoná, keďže dym spôsobil len prepracovaný vysávač. Kto vie, možno si teta chcela len nechať pomôcť s upratovaním. Dara? Áno, Mici. Ja nechcem byť stará. Prečo? Lebo ma každý bude chcieť obalamutiť. Rozumiem ti to, tí rôzni podomoví predajcovia, šmejdi, svedkovia Jehovovi, poisťováci. Vieš, že sa ti vôbec nečudujem? Takto naletela aj nešťastná 83-ročná pani z okresu Košice okolie, ktorá vnukovi verila, že jej pomôže s predajom domu. Podpisom zmluvy ale došlo aj k prevedeniu vlastníckych práv na obvineného muža. Ten mal babke po predaji domu odovzdať 70% predajnej sumy. Vyše 60 000 eur jej ale doteraz neodovzdala, tak mu hrozí väzenie 3 až 10 rokov. Hovorí sa, že starí ľudia sú studňou múdrosti. Ale aj bohatstva. Babi? Zajtra prídem na obed. No a my sa vidíme opäť o týždeň.